že si stratil prácu? Áno. Povedal si o tom nastávajúcej? Áno. Brala to dobre? Áno. Počúvaj ma pozorne, lebo ti presne poviem, čo sa bude diať. Prestaneš sa skrývať doma. Chopíš sa príležitosti a vrhneš sa do sveta po hlave. Autority. Je mŕtvy? Mal helmu. V ruke! Si to najlepšia detektívka, ktorú poznám. Som jediná, ktorú poznáš. Hľadáme cvokov, ktorí sa preháňajú mestom a zabíjajú ľudí. Zlých ľudí. Tí muži sú profesionáli. Nezanechávajú za sebou žiadne stopy. Zjavia sa odniky, ale rovnako sa stratia. Nejaké otázky? Prečo ich nenecháme? It's getting near dawn. Ty predsa nie si vrah. Nedávaj si ju. Čo? Prečo? Možno si nevšimnú mŕtvolu.